Adam bude niečo vidieť. Toto máme už povolený. Toto si musíme dať toto. No, by netrfali trochu, že není počuť. Takže momentálny stav zásob pozrime. Je vidieť. Je prínos pergy. Pekne vypadáva. Takže spotreba zásob minimálna. Už majú naplodované a zásob stále veľa. Stále moc zásob. Pekný plod. Matka nie je značená. Dúfam, že je to vidieť. Týmto včelám netreba absolútne dávať žiadne cesto a žiadne uteplenie. Z jedného jediného dôvodu, aby veľa kúreli a mali spotrebu. No, lebo keď nebude spotreba, matka nemá kde klásť. Tutaj máme matičku. Pekná tmavá, krásne koleso vybudované, naložené. Nechcem to moc pretáčať. Zásob veľa na 4 hramíkoch plod. Spokojný. Bez príkrmu, bez kvasnicových ciest. Včely si vedia poradiť, keď ich dobre zakrmíte, tak tam nesmie byť absolútne žiadny problém. V januári, februári dávať cestách je to kontraproduktívne. Lebo čo sa robili staré výskumy, včielky, tak tí vravia. Zas tu máme otravníka. Jeho štípte, nie mňa. Dáme to takto. Ja všelak vynalez, vieš, urobiť dierku, malinku, aby spomaly cuckali. Však áno, ich netreba veľa krmiť, či majú veľa zásob. Nahodíme ihelku. Mám si to pekne nájdu a ten sačok rozoberú doslova. Ide o to, aby do nejakých 3 dní to stiahli a dostanú znova. Dobre, keď sa by boli. A hej, tam všade má ten oný ten, Juro a Tomka. no to viem, to sama poznám aj. A potom tam majú ešte tí dvaja, čo tam majú tie chatky, to je všetko. Ešte, bol ten Indo, či ako sa volá. Kto? Ten tam mal, divá sa však